Čaute ľudia, moje meno je Selassie a vítam vás na kanáli Selassie Extra po dlhej dobe. Samozrejme, videjko z Katovíc bude na tomto channeli, ale o tom potom ľudia. Dneska sme sa vybrali trošku von, pretože je pekne a mám tu takú trošku zvláštnu vec, trošku dlhšiu tyčku, ale to vám za chvíľu ukážem. Vybrali sme sa do shopu Aranburu, pretože Betka pre nich bude fotiť nejaké fotečky. Teraz je tu s nami Marcel, ktorý jej vysvetľuje čo a ako. Plus ešte dneska pôjdem snáď aj pre BMX-ku, ktorú si kúpujem od jedného týpka, aby som sa mohol voziť, a pôjdeme nakúpiť nejaké zaujímavé farby a prestriekame ju a tak ďalej, a ak stihnem, tak pôjdem aj na poštu sa pozrieť. Každopádne Marcel mi hodil takú zaujímavú vec do ruky, že si mám na to pripnúť GoPročku, tak sa pozrite. Ale to není všetko, pretože táto tyč má dĺžku až 3 metre. To sú 3 metre, hej? Tak poďme to vyskúšať. Takže momentálne sme tyč natiahli na jej plnú dĺžku. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá z výšky, teda respektíve ako Selassie vyzerá z výšky. Tak, Betka zostala v Aranburu shope, pretože ju pán zlý hipster zaškoduje, ako má editovať fotky a tak ďalej. A ja mám teraz asi pol hodinu, idem sa rýchlo napapať a idem si na stanicu pre BMX-ku a dúfam, že to dobre dopadne a dúfam, že to nebude nejaký shit. Poďme papať! Dámy a páni, tak to bol ten najväčší burger, s ktorým som kedy zápasil. Fú, našťastie sa mi podarilo ho zjesť. Momentálne prichádzam na stanicu a idem si kúpiť tú BMX-čku. Uvidíme, ako to dopadne. Tak, zvládol som to bez zabitia sa, som doma, mám so sebou aj svoju BMX a idem vám ju ukázať, neviem, či ju budete ale dobre vidieť. Úplne pekný bajčík, dobre sa na nej jazdí, ale čo idem s ňou spraviť je to, že ju idem prestriekať. Takisto som bol aj na pošte a prišlo mi iba pár dopisov, ale musím vám niečo ukázať. Strašne veľa z vás mi stále vypisuje, či mám váš dopis, či mi došiel váš dopis a kde je váš dopis, prečo není v mailtime váš dopis. Tak sa pozrite sem. Toto je bazén, v ktorom sú dopisy. Pozrite sa na to, koľko ich tu je. Pozrite sa. Len toto sú malé dopisy. Tuto všade sú stredne veľké dopisy, ešte väčšie dopisy a najväčšie dopisy. Je ich tam asi, ja neviem, možno 200 alebo 300. Tu dole sú ešte nejaké balíky, takže na každého sa dostane. Len to bude proste dlhšie trvať a nechcem tie mailtimey robiť zbytočne dlhé.
aby to nebolo nudné. Takže určite sa dostane na každého, dámy a páni. Určite. Veľmi sa teším na to, ako budem ten bike opravovať, aj keď si myslím, že to bude vyzerať veľmi zle, pretože ja nie som moc zručný v takýchto veciach, ale tak čo, podarilo sa mi vymeniť vodná batéria, takže prestriekať rám bicykla nebude asi nič ťažké. Samozrejme ešte zháňam jednu BMX-ku pre môjho brata a snažím sa zohnať čo najlacnejšiu, lenže na moju facebookovú stránku mi písali sami špekulanti, že veda, že mám love, tak mi chcú predať drahú BMX-ku. Ale fakt, ak niekto z vás náhodou má niekde v pivnici nejakú starú BMX-ku, na ktorej už nejazdí, bol by som veľmi rád, ak by ste sa mi ozvali a za nejakú priateľnú cenu ju určite rád kúpim. Takže, čo viac povedať? Myslím, že môžeme ísť na to.